Ahoj, ja som Klaudia a vítam vás u môjho druhého vlogu, pretože prvý bol úspešný a som v tejto krásnej prírode pri jazere. Keď chcete vedieť, že kde je to jazero, tak mi povedzte, teda lepšie povedané napíšte do komentárov. Tam niekde plávajú kačky. Nie je ich vidieť, škoda. No, ale vráťme sa k meritu veci. Takže druhý vlog bude o tom, že prednedávnom som oslavoval druhé výročie teda založenia môjho kanála. A vlastne bude to o tom, že z celej histórii, že čo sa stalo na kanáli vlastne. Takže kanál bol založený 3.8.2015. Zatiaľ mám na ňom 49 videí, dvoch odberateľov, kedysi som mával 4, ale vlastne no, dúfam, že ich bude viacej postupom času. A vlastne no, ideme, teraz vám poviem niečo k štatistikám. No, a toto sú tie štatistiky vlastne, takže teraz najprv vám poviem teda krajiny, ktorých ma najviac pozerali. Na Slovensku ma pozerali 430 minút, čo robí 71%. V Indonézii, teda neviem, kto rozumie, v Indonézii slovenčine, možno tomu nerozumeli, ale ich bavila tá hra, asi, možno, no, pozerali ma tam 40 minút, čo je 6,6% z celkového. A v USA ma pozerali 38 minút, a čo je vlastne z celého vlastne, teda 38 minút robí vlastne dve diely Simpsonovcov. Alebo dva diely Simpsonovcov, takže ďakujem Američanom okrem toho, že ma pozerali, a našli si čas okrem Simpsonovcov aj na moje videá. A poďme k tým videám, čo som teraz povedal. Takže Simple Sandbox bol najpozeranejšia séria. To konkrétne 135 zliadnutí tých dielov. No, k tomuto musím povedať, že vďaka vlastne tomu, že to je najpozeranejší, a keby si niekto chcel zaspomínať na tento slávny program, tak vlastne som dneska, posledný diel bol rozkúskovaný na 3 časti, ale už na 2. A takže tak. Potom Stickman Warriors má najviac častí, a to 13. Tak to musí mať. A vlastne Lego trvá 8 mesiacov ako najviac trvajúci program, ale poviem vám tak, že ja by chcel tam najprv napísať, že Stickmana, lebo Lego bolo, že 2 diely pred 8 mesiacmi a po 8 mesiacoch 1 diel, a ďalšie diely sa mu za ani nechystám, takže za chvíľku to tromfne Stickman. A toto je aj z týchto štatistík všetko, aj z tohoto vlogu. Ďakujem, že ma pozeráte. Môžete sa tešiť na Akinátora ďalšie diely, potom Stickman. A toto je z tohoto všetko z tohoto vlogu. Dovidenia.